Dobrý deň, moje meno je Matúš Mlinár a týmto by som vás rád privítal v našej Cupra garáži Autoprofit Galanta. Naša spoločnosť pôsobí na trhu automotív od roku 1991, vďaka čomu sme stihli nazbierať mnoho skúseností a Cupra garáž v tejto podobe, ako ju vidíte, sa otvorila na jeseň roku 2023. V našej Cupra garáži sa zameriavame na predaj nových vozidiel, záručný a pozáručný servis. Pri čakaní na dlhšie servisné úkony môžete využiť služby našej vlastnej kaviarne, kde si môžete dať niečo malé pod zub, dobrú kávu alebo domáce limonády. Naša spoločnosť podporuje športové aktivity v regióne, ako napríklad golfové turnaje, volejbalové turnaje a Akadémiu Tommyho Kida. Autá ma zaujímali odmala, preto som rád, že s nimi môžem pracovať, dostanem sa tak k tomu najnovšiemu, čo je na trhu, zúčastňujem sa takisto školení po celej Európe a tieto poznatky potom môžem odozdávať zákazníkom. Aktuálne sa lezieme v modeli Cupra Leon Sport Tourer, modelový rok 2024. Jedná sa teda o facelift. Tým, že sa jedná o kombi verziu, vozidlo má 620 litrový kufor, do ktorého sa zmestí všetko vaše športové náčinie. Na palubovke máme 12,9 palcový displej s Full HD rozlíšením, na ktorom vidíte krásne mapu, rádio a takisto aj údaje o spotrebe. Pred vodičom sa nachádza tento digitálny kokpit, ktorý je prispôsobiteľný. Vodič si teda vie nastaviť presne to zobrazenie, ktoré mu vyhovuje, napríklad toto Cupra zobrazenie, ktoré k tej značke patrí. V športovej jazde prispievajú aj obuté 19-palcové disky, ktoré sú potom automaticky vybavené aj adaptívnymi tlmičmi. Na cestu vám posvietia nové metry svetla s funkciou vyrezávania objektov. V noci sa vám tak nikdy nestane, aby ste osvetlili oproti idúcich vodičov. Galanta a jej okolie svojou polohou a priaznivým počasím vyslovene lákajú von. K vode, na kolesa i kolieska, do konského sedla, na golfové greeny alebo len tak do prírody. Patrite k ľuďom, pre ktorých je aktívny pohyb prirodzenou súčasťou života? Ak áno, tento región vám plným priehrštím poskytne skvelé možnosti pre športové vyžitie, ale aj pre objavovanie inšpiratívnych miest so zaujímavou históriou. Stačí len vyraziť za zážitkami.